Na vlne s knihou. Predpokladám, že poznáte rozprávky Pavla Dobšinského či bratov Grimovcov. Určite aj tie od Hansa Christiana Andersena. Možno aj tie od francúzskeho autora Charlesa Perrolta. Ale vedeli ste, že na Slovensku máme množstvo rozprávok, ktoré zostali akoby zabudnuté? Teraz vyšli v novom, krásnom vydaní a zozbierala ich na podiv žena. Volá sa Amália Sirotková a je to najstaršia známa slovenská rozprávkárka. Viac vám povie náš literárny publicista Milan Buno. Na rozprávky Dobšinského, Grimovcov či Boženy Nemcovej sa nezabúda, ale Amália Sirotková také šťastie nemala, pritom zapísala viacero rozprávok, ktoré iní zberatelia nezaznamenali. No a teraz si ich vďaka úprave Jany Piroščákovej z Ústavu slovenskej literatúry SAV môžeme prečítať vôbec po prvýkrát. Kniha sa volá Zabudnuté rozprávky a časť jej rukopisov sa nám zachovala práve vďaka spomínanému Pavlovi Dobšinskému. Tieto rukopisy sú veľmi výnimočné nielen preto, že sú to doteraz jediné známe zachované rukopisy ženy rozprávkarky, ale aj preto, že rozprávky, ktoré ona zapísala, sú iné ako rozprávky, ktoré zaznamenala generácia slovenských romantikov a ktoré poznáme zo zbierok Pavla Dobšinského. Mňa očarilo práve to, akým spôsobom sú tieto rozprávky iné oproti rozprávkam Dobšinského, a to je možno jeden z tých dôležitých dôvodov, prečo po tejto knihe siahnuť. Tvrdí Jana Piroščáková z Ústavu slovenskej literatúry SAV. Zbierka Zabudnuté rozprávky obsahuje 17 zachovaných rozprávok, ktoré dotvárajú čarovné ilustrácie Žolta Lukáča. Sú tam napríklad rozprávky o Zlatej hviezde, o Zakliatom kniežati alebo o chlapčekovi, čo sa ničoho nebál. Veľmi pekný príbeh je o troch zakliatých pannách, o prefíkanej žene alebo o hadovi, čo ho traja chlapci byli. Zachované zošity rozprávok svedčia o tom, že ich písala už ako zrelá žena, 40-tnička, v čom sa líši od okruhu zberateľov okolo Pavla Dobšinského. Väčšina nimi zapísaných rozprávok je totiž výsledkom mladického entuziazmu študentov, ktorých k tejto práci povzbudzovali a priamo viedli. Vďaka rozprávkam Amálie Sirotkovej tak čítame príbehy, ktoré iní slovenskí rozprávkári v 19. storočí nezapísali. Ale sú to zároveň rozprávky, ktoré sú nám akosi povedomé, lebo sme ich už čítali inde a poznáme ich, ale sú spracované iným spôsobom, niektoré dokonca výrazne odlišne. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9.